tancov ešte stále tancujú a teraz tancujú džajv. Tanec džajv a mne sa to veľmi páči. No je to super, je to super. No. Ja si myslím, že sa tu každý môže pridať do tanca, lebo sú to ľudia, ktorí nemajú kostýmy, to sú asi ľudia normálne z ulice, ale veľmi sa mi to páči. Počasie nie je dobré, je zima a fúka vietor, ale ľudia sa radujú. Čo je? Tie dievčatka sa mi chceli ukázať na záberu. No krása. No to je krása. Hurá. No bravo, končíme. Bravo.